Milión ako taký, ale všeobecne tú slobodu, lebo nejde o peniaze. Poznám ľudí, ktorí zarábajú fakt, že mesačne 20-30 tisíc eur a poznám ľudí, ktorí zarábajú 1500 eur mesačne a sú slobodní. Ale pokiaľ tú slobodu chce človek dosiahnuť, ide to len dvoma spôsobmi. Sú fakt za tie moje skúsenosti len dva spôsoby. Vytvoriť alebo vlastniť systém alebo investovanie. Iba tieto dva spôsoby. Systém, to si môžete predstaviť ako nejakú firmu. Takže vytvoríte systém, ktorý za vás generuje peniaze. Veľa podnikateľov, avšak v podstate väčšina podnikateľov z toho môjho pozorovania, z tých skúseností s tými ľuďmi, ktorými sa stretávam, je v zajatí toho svojho systému. Že si kúpili vlastné zamestnanie. Že robia od rána do večera a nemajú tú slobodu. Takže aj tu je veľa ľudí, ktorí aj vlastnia firmy, veľkí hráči, ale často sú nešťastní, lebo majú zničené zdravie, nemajú čas na vzťahy a tak ďalej. Česť výnimkám. Taký človek, ktorý si vie postaviť firmu, vie vybudovať systém, ktorý vlastne pracuje, aj keď tam on nie je. Ja vždycky dávam podnikateľom otázku, že či by tá vaša firma fungovala, aj keby idete na mesiac preč. Väčšina z nich povie, že nie. A keď im dám ešte aj tým, ktorí povedia áno, že otázku, že či by aj rástla bez vás, tak už takmer nikto nepovie, že áno. Kdežto investovanie, tam za vás pracujú peniaze. Ja tomu hovorím, že obliesť peniazom monterky a poslať namiesto vás do práce tie peniaze. A preto som si aj ja vybral toto odvetvie, že to je môj hlavný predmet podnikania, že není som len sám investor, ale aj učím ľudí, ako investovať a dokonca ako si aj v tých investíciách vytvoriť aj vybudovať ten systém, ktorý vám generuje nejaký pravidelný cash flow a takisto ako samozrejme budovať to portfólio samotné, čiže to je moje poslanie alebo môj teda nástroj, ako sa dostať k tej miliarde ľuďom a inšpirovať ich, aby dosiahli tú slobodu, že nielen ich inšpirovať, že niečo im tu povedať, ale ukázať im aj konkrétne možnosti, konkrétnu tú prácu, ktorá sa za tým celým skrýva. Takže pekné, že? Už tu je len jedna otázka, že jeden háčik, že ako začať, že ako nadobudnúť nejaký kapitál, kam investovať. No a taktiež sú tam dve možnosti, dva spôsoby, ako začať. Jeden je, alebo ten prvý, ktorým by som začal, je investovanie do vzdelania, do vzdelávania. To je najdôležitejšia investícia. A to ste už vlastne urobili, lebo ste tu a investujete do seba, do vzdelania a za to vám patrí veľký potlesk. Druhá vec, druhý spôsob, investujte vždycky akékoľvek množstvo času, energie a peňazí do toho, aby ste sa stretávali s lepšími ľuďmi od vás. Mňa to fakt stálo 100 000 eur, aby som sa stretol s lepšími ľuďmi odo mňa. A to mi vždycky pomohlo. To ma dostalo na nejakú tú cestu, po ktorej zatiaľ ja aktuálne kráčam a viem, že keď to budem pokračovať, investovať do tých správnych ľudí, tak tá cesta ešte môže byť hodne veľmi zaujímavá. Pre tých ľudí, ktorí chcú a ich to zaujíma, tak ja robím aj takéto akcie, tiež konferencie, kde vlastne ukazujem tieto veci, že ako vytvoriť ten systém, kde sa dá zarábať 10-20 tisíc eur mesačne, že aj takíto chalani ako vy to zarábajú a taktiež ako sa stať tým investorom.